Víš, co bylo v tom kufri? Bížu. Hej, 50 karatové. Také to mávají aj na jarmokoch. Vyzerá ako úplne skutočný. Ja viem predvídať, čo sa stane, keď ten kufor nedostane. Ten, čo ho má dostať? Odkedy sa v Krivom takto hnusne klame zákazníkov? Sú falošné. Jakže falošné? Pardon, prepačte, ale vy tu čo robíte? Chcem vedieť, či s vami môžem počítať. Počítať s čím? Zaujíma ma, či budete pre mňa pašovať. Vy ste kto? Prišli sme skontrolovať zabezpečenie. Viem, kto si! Nájdem si ťa! Hranica v pondelok o 20:40 na Jojke.